Ukážeme to ešte na tom druhom príklade, čiže teraz pôjdeme na nasledujúcu snímku, kde máme veľmi podobný príklad len s inou schémou. Čiže daný elektrický obvod na obrázku, napätie batérie je 12 V, čiže znovu si to tu všetko označím. Odpor, odpory žiaroviek sú postupne 10 Ohm, čiže tu máme 10, toto je 22 a trojka je 30 Ohm. To sú odpory. Máme vypočítať veľkosti prúdov IB, I1, I2, I3 pretekajúcich batériou a žiarovkami 1, 2 a 3. To je v prvej časti. No takže znovu, označím si tie prúdy. Batériou tečie prúd IB, I, B, I batériov, ktorý je ale zrejme, keďže tečie tá ďala, nikde sa nerozpája, tak je taký istý ako prúd, ktorý tečie žiarovkou I1. Čiže I1 sa rovná IB. I1 a IB to sú dva rovnaké hodnoty prúdov, dve, dve rovnaké hodnoty prúdov, čiže I1 a IB je to isté. Teraz ten prúd I1 príde sem a tu sa nejak rozvetví. Takže do tejto časti pôjde prúd I3, pôjde cez žiarovku 3. A cez druhú žiarovku pôjde prúd I2. No a tu sa znovu spoja, I2 a I3 sa spoja a pokračujú znovu do batérie. Čiže toto sú prúdy. No a teraz, aby sme to celé rátali, tak skúsime použiť taký e, zvláštny prístup a ten prístup bude v tom, že ja sa teraz pozriem na tento obvod ako na obvod, v ktorom je zapojený len akýsi jeden jediný rezistor. Čiže medzi týmto a týmto miestom si predstavím, že mám sériové zapojenie tejto žiarovky s paralelným zapojením týchto dvoch žiaroviek. Aby som vypočítal celkový odpor R, tak musím urobiť to, že si ešte predtým, soberiem dajme tomu červenú farbu, ešte predtým si vypočítam tento tu odpor paralelného zapojenia žiarovky 2 a 3, ktorý označím R šťarkou. Takže ako vypočítať R šťarkou? Zrejme z toho, čo sme sa učili, keď sú dvojka a trojka zapojené paralelne, tak platí, že 1 lomené R šťarkou sa rovná 1 lomené R2 plus 1 lomené R3, alebo pamätáte sa, že sme si v rámci výkladu odvodili vzorček, to je, nebudem ho teraz už odvodzovať, že R šťarkov je vlastne R2 plus R3 menovateľi a hore je R2 krát R3. Čiže R šťarkov, tento odpor sa vypočíta takto. No a tento odpor R šťarkov je tu zapojený v sérii s odporom 10 ohmov tej prvej žiarovky. Čiže keďže toto Tých 10 ohmov a toto R-štarkov sú zapojené sériovo, tak celkový odpor medzi týmto a týmto koncom bude vlastne súčet desiatky a R-štarkov. Čiže odpor R, môžem to napísať tak, že odpor R bude vlastne R1 plus r šťarkou. Čiže Rko bude vlastne R1 plus zlomok R2 krát R3 lomené R2 plus R3. Toto, je, toto by sme mohli ďalej upravovať, ale nebudeme. Namiesto toho si poďme toto R vypočítať, že koľko je hodnota toho R. -ka. Čiže r by malo byť za R1 dosádzam 10 ohm plus, za R2 dosádzam 20 ohm krát 30 ohm za R3 lomené 20 ohm plus. 30 ohm. Rovná sa, čiže tu budem mať 10 ohmov plus, hore budem mať 2x3 je 6, čiže tu bude 600 ohm na druhú, lomené, a 20 plus 30, to máme 50 ohm, čiže dole menovateľ je 50 ohm, tento ohm na druhú sa s týmto vykráti, zostane omy, zostanú nám tu omy. Keď to rozšírime dvojkou, čiže krát dva čitateľ a menovateľ hore bude 1200, dole bude 100. Takže teraz otázka je, koľko je 1200 delené 100. Odpoveď nám zrejme vyjde 12. Takže tým pádom to je 10 omov plus 12 omov. Takže e, výsledkom toho celého je 22 omov. 22 ohmov. Čiže výsledný odpor toho celého zapojenia je 22 ohmov. Dobre, čiže teraz, teraz by sme, keď už poznám tento celkový odpor, tak si predstavíme, že táto schéma je zjednodušene nakreslená s tým celkovým odporom. Tu na je ten celkový odpor. No a ten prúd, by tiekol ten istý, ten istý prúd batériou by tiekol, lebo my sme si definovali celkový odpor ako taký odpor, ktorý, ktorým môžeme nahradiť všetko v tom obvode, bez toho, aby sa zmenil prúd obvodom. Čiže IB by bolo také isté. No a nám omov zákon umožní toto IB iz batérie vypočítať. Čiže koľko by bolo IB? IB by malo splňať to, že R, celkový odpor R krát IB by sa malo rovnať u e. To je omov zákon napísaný pre tento celkový odpor. Celkový odpor musí byť, je pripojený na napätie UE tečením prúd IB, čiže splňa takýto omov zákon a z neho potom je možné vypočítať IB ako UE lomene R. Takže keď teraz budem počítať hodnotu prúdu, tak tam dám 12 V lomené 22 omov. No a teraz vezmeme teda znovu kalkulačku a ideme zrátať, koľko je 12 delené 22. Výsledkom je 0,545, 0,545 ampera, čiže približná hodnota samozrejme, lebo toto, je, toto sú e, periodické zlomky. Takže 0,545 ampera je prúd IB, ale tento prúd sa zároveň rovná prúdu I1 tečúcemu cez prvú žiarovku. Čiže máme túto časť za sebou. Teraz potrebujeme ešte vypočítať prúdy i2 a i3. Tak čo vieme o tých prúdoch i2 a i3 je to, že tento prúd ib alebo i1 sa na nich delí, čiže vieme, že i2 plus i3, tie dva prúdy, ktoré hľadáme, dávajú spolu náš prúd i1, ktorý sme práve vypočítali, 0,545 Amper. Otázka z nejaké sú veľké. Tak na to, aby som to zistil, si uvedomím, že medzi týmto a týmto úzlom je tu a tu na tej žiarovke rovnaké napätie, lebo sú tie žiarovky pripojené k týmto dvom úzlom paralelne. Čiže napätie na druhej žiarovke a na tretej žiarovke je rovnaké. To znamená, platí, že U2 sa rovná U3. Keď použijem omov zákon a U2 vyjadrím, tak mi to vyjde, že R2 krát I2 musí byť to isté ako R3 krát I3. Krát I3. No a teraz, keď by som chcel vypočítať napríklad hodnotu prúdu I2, tak by som mohol použiť túto rovnosť a túto rovnosť a pomocou nich to urobiť. Takže to aj urobím. Napríklad si vyjadrím to, i3. i sa rovná i3 sa rovná i1 minus i2 a dosadím ju sem. Takže budem mať také, že r2 krát i2 sa rovná r3 krát a za i3 píšem i1 minus i2. Roznásobím r2 i2 sa rovná r3 i1 minus R3 I2. Neznáma je I2, ktorá je na dvoch miestach, čiže si ju prehodím na, pravú, na ľavú stranu, čiže dám plus R3 I2 a budem mať, že R2 I2 plus R3 I2 sa rovná R3 I1. Vyberem si I2 pred zátvorku, R2 plus R3 sa rovná R3 I1 a z toho mi vyjde, že I2 sa rovná R3 krát I1 lomené R2 plus R3. Do toho môžem samozrejme dosadiť, čiže R3 bola, keď sa dobre pamätáte, 30 ohmov krát prúd I1 bol 0,545 amper lomené No a R2 bolo 20 ohmov plus a R3 bolo 30 ohmov. Takže keď toto celé dosadím, tak mi vyjde, koľko je I2. I2 sa bude rovnať, zoberieme teraz kalkulačku, vynulujeme a ideme počítať. Čiže píšem 30 krát 0,545 delené, zátvorka, No a to nemusím samozrejme. 20 plus 30 je 50, čiže delené 50, konec zatvorky, rovná sa. Vyšlo mi 0,327 0,327 Amper. Čiže I2 je 0,327 Ampera. Trošku krajšiu tuto nakreslíme. 0,327 Ampera. No a keď máme I2, tak teraz stadialto, to. Tu je vzťah pre prúc I3. Čiže I3 sa vypočíta ako I1 minus I2. I1 bol 0,545 A minus 0,327 A. Takže to sa bude rovnať. Zase si pomôžeme, aby sme to mali rýchlejšie. Takže ideme 0,545 minus 0,327 rovná sa 0,218. 2,18 A. Takže takto máme tie prúdy I1, I2 a I3. Môžeme si uh, ich teraz tu nás zarámovať, takže mám ich dobre označené, aby sme ich našli o chvíľočku, lebo budeme ich potrebovať. Čiže toto je I3, toto je I3. No a ešte máme niekde I1, ktorý je tu. Dobre. Takže s týmito prúdmi teraz budeme o chvíľočku pracovať. Takže máme časť po A. Zostáva nám časti po B a po C, ktoré sú už veľmi, veľmi priamočiare, čo sa týka riešenia. Takže čo ja viem, niekde tu budem riešiť. Tu nás si urobíme miesto a do tejto oblasti, aby sme boli blízko pri úlohe. Máme vypočítať napätia U1, U2, U3. Napätie U1 vypočítam vtedy na tej žiarovke, keď poznám prúd, ktorý neutečie a je odpor. To je cez omov zákon. Čiže zoberme napríklad túto U1, sa bude rovnať R1 I1. Čiže to sa rovná 10 Ω krát 0,545 A. To sa rovná 5,45 V. Čiže napätie na prvej žiarovke je 5,45. Napätie na druhej žiarovke má byť také isté ako na tretej, čiže napätie na druhej bude R2 I2. Takže môžeme to zrátať, takže zoberieme 20 ohmov krát, no a I2 nám vyšlo, i nám vyšlo 0,327, 0,327 amper, takže to sa rovná, tak si trošku pomôžeme, čiže poďme, že 20 krát 0,327 rovná sa 6,54 V, Dobre som odpísal, odpísal to 6,54 V. No a ešte môžem overiť, že či napätie U3 vychádza rozumne. To by malo byť R3 krát I3 a to sa rovná 30 ohm krát a I3 bola 0,218 A. To sa rovná, takže skúsme 30 krát 0,218 6,54. 6,54 V. Mohli by sme si ešte všimnúť, čiže dobre, že vyšlo to isté. U2, U3 je to isté, pretože sú tretia a druhá žiarovka napojené k, tým, k tomu istému úzlu. Zostáva ešte jeden detail, že všimnúť si, že ako to je so súčtom napätí U1 a U2. u U2, U1 plus U2, by malo byť rovné napätiu elektromotorickému na zdroji, pretože e, najprv ten, ten prúd, keď ide tak medzi týmto a týmto miestom, keď ide touto, vet, takto, touto cestou, keď ide prúd, tak nejakú energiu stráti na tom, nejakú na tom a celkový súčet energie, energie by mal byť rovný energii, ktorú získa v zdroji. Takže napätie tu plus napätie tu by malo byť napätiu zdroja rovné. Poďme sa pozrieť, či nám to vyšlo. Keď si spočítame 5,45 Volt, plus 6,54 V, tak nám to vyjde, tuším, 11,99 V, čo, čo je celkom slušný výsledok vzhľadom na zaokruhľovaciu chybu, čiže to je prakticky 12 V. Mali sme nejaké zaokruhľovanie, takže sa nám to prejavilo takouto drobnou nepresnosťou. Dobre, zostáva vypočítať výkony. Výkony na týchto žiarovkách P1 ktorý bude zrejme U1 krát I1, P2, ktorý bude U2 krát I2 a P3, ktorý bude U3 krát I3. Tieto výkony treba zrátať, takže P1 sa rovná. U1 sme už niekde počítali, U1 je 5,45 V, 5,45 V krát I1 je 0,545 A, 5,45 A. To sa rovná, to tu dopočítame o chvíľku. P2 sa rovná U2. U2 sme si vraveli, že je 6,54 V. Volt, volta krát I2 sme vraveli, že je 0,327 A. A P3 je U3, ktoré je také isté, čiže 6,54 V krát 0,3 je 218 A. Takže, poďme každé jedno z nich teraz pomocou kalkulátora spočítať, koľko je. Takže, začneme tým prvým. 5, krát 0, 5,45 krát 0,545 rovná sa 2,97 W. Čiže na prvej žiarovke je toľko. Príkon na druhej, ideme na druhú žiarovku, 6,54 krát 0,327 rovná sa 2,14 približne Watt. No a ideme na tretiu poslednú žiarovočku, kde je 6,54 krát... 0,218 rovná sa 1,43 W. Na základe týchto troch údajov by sme mali teraz usúdiť, že ako silno svietia tie žiarovky. No tak evidentne najväčší príkon má prvá žiarovka. Trošku menší má druhá a tretia má najmenší. Čiže dalo by sa čakať, že jednotka svieti najsilnejšie, dvojka trošku slabšie a trojka najslabšie. Dobre, toľko k riešeniu obvodov. Podobné úlohy, ako ste videli preriešené v tomto výklade, budeme riešiť na hodine.